viete, my sme boli hrať, pod minulé na východe naposledy nám taký pán hovorí, viete vy, to sú Kysučane? Kysučane, však, to sú Kysučane? To sú východňare, čo nedošli do Ostravy. Takže... ja preto poprosím aj zvyšok budeme skupiny Drivna, čiže manželov Janičkovcov, nech nám idú pomôcť. Ďakujeme krásne. Nie, no, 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 on da tutaj się, a ona? Nie, ten sam. Nie, ten sam. Iskra. Thank you.
obraćaj ne povijem. Do rana sa magali všetci v jednom bazene, potom to tako zmutuje a potom to tu takto vystupuje. Je to pravda? Však ale dobre, nie? No poďme, ešte idete aj vy. Tak pridajte. Ste si to zavarili. Budú si robiť bez bazéna, či ako? Dobre, tak dáme niečo, čo určite poznáte všetci. Thank you.